Čaute, priznám sa vám, že toto video točím už teraz presne tretíkrát. O čom to celé bude? Mal som nejaké problémy s pripojením na internet, takže celé toto video bude o spoločnosti Orange, teda presne povedané o dátových službách Orange. Tie dve predchádzajúce verzie tohto videa, ktoré som točil, som vlastne aj rád, že som ich nezverejnil, pretože som ich natačal... Pod vplyvom, povedzme, že emócií, alebo som bol mierne povedané nasratý na nejaké veci, takže neboli také úplne nezaujaté, aké by mali byť a ja trošku viac som tam nadával. No ne, že by som tuto išiel nejak extra orič chváliť, aj keď ho možno, že ho pochválim v niektorých momentoch, ale, ale rozhodne na ňo nebudem iba nadávať. Tak o čo ide? Vysvetlím, veľmi, veľmi približím tú situáciu. Jak som už v niektorom z minulých videí spomínal, Bývam, bývam, na dedine, bývam zhruba 20 km od Bratislavy s dušnou čiarou, takže nebývam nikde na žiadnych lázoch, ale blízko hlavného mesta. No ale aj napriek tomu, že bývam v blízkosti hlavného mesta, tak v našej dedine, v tejto oblasti je veľmi veľký problém s pripojením na internet. Nemáme tu žiadne, žiadne možnosti pevného pripojenia, žiadna optika, nič také tu neexistuje. Existujú tu vlastne iba dve možnosti. Prvou možnosťou je, alebo sú služby, teraz s prepačením, nehnevajte sa na mňa, ak sa, vás, ak sa vás toto dotkne, ale budem to takto volať. Jedna z možností sú dedinskí Wi-Fi providery. Využíval som aj túto možnosť, ale nie je to niečo, čo by mne vyhovovalo. Je to, je to proste dedinský Wi-Fi provider. I keď je to firma, ktorá to tu u nás poskytuje, ktorá má tieto pripojenia už vo, veľa, vo veľmi veľa obciach a, a malých mestách, je to pomerne veľká firma. Ale mne to jednoducho nevyhovuje, lebo napriek tomu, že to robí už teraz veľká firma, tak to pripojenie stále také dosť amatérske, by som povedal. Prečo amatérske? No z jednoduchého vodu, lebo stačí malá burka, stačí malý výpadok napájania elektrínou a máte po internete žiadne záložné zdroje, jednoducho nič. Takže no a rýchlosť a spoliehost takisto, akože nič moc u týchto dedinských Wi-Fi providerov. Určite existujú ľudia, ktorým niečo takéto vyhovuje, takýto spôsob pripojenia, ale ja nie som to správna cieľová skupina, ja predsa potrebujem niečo lepšie. Takže... Využil som služby od Orange, keďže žiadny iný poskytovateľ tu vlastne, no nie, že by tu neposkytoval služby, ale sú v takej kvalite, že sú vlastne nepoužiteľné ostatní poskytovateľia, takže ostáva tu jediné Orange, kedy teda signál Orange tu je taký no, nejaký, čiže, čiže funguje. No ale začalo sa mi diať to, keďže posledný rok, tak ako väčšina z vás, sedím doma prakticky 100% času robím z domu. Nevyzerá, že by sa to malo nejako zmeniť, lebo sa teda ukázalo, že v našej branži to funguje a nemusíme nikam chodiť, takže robíme z domu. No a pri tomto, pri tomto robení z domu mi začalo čím ďalej tým viac vadiť nestabilita, pripojenia, obrovské kolísanie rýchlosti, no samé problémy. Skrátka viac to nefungovalo, ako fungovalo. No ne, že by to nešlo vôbec, ale, ale tá kvalita toho pripojenia bola, bola nevyhovujúca, aspoň pre mňa nevyhovujúca. Akú mám službu? Od Oriđu používam službu, ktorú oni myslím, že volajú, že LTE na doma, čiže jedna sa o v úvodzovkách pevné pripojenie v zmysle, že je pevná inštalácia nejakého koncového zariadenia, nemôžete sa s tým pohybovať, je to, je to na jednom mieste. Ja som bol asi jedným z prvých zákazníkov Orange vôbec, čo sa tohto týkalo. Myslím, že oni začali to predávať možno pred 3-4 rokmi, nepamätám sa už pomerne, pomerne dávno, tak hneď som potom skočil, lebo lebo LTE na mobiletu funguje celkom, celkom dobre, napriek tomu, jak sú od nás ďaleko základňové stanice, čo som bol celkom prekvapený. A, a toto je tá časť, kde bude Morinč asi chváliť v tomto videu celkom. No a takže objednal som si túto, túto službu. Najprv som službu využíval s tzv. indoorovým zariadením, čiže bolo vo vnútri, vo vnútri domu, čo sa teda ukázalo byť pri rodinnom dome nie je rozumné riešenie, lebo tak máte nad sebou železobetónový strop, nad tým je sedlová strecha, čo vytvára celku dobré podmienky na izoláciu od rádiového signálu, teda tie vlny sem prenikajú pomerne ťažko. Do takýchto budov, takže indorové zariadenie som vymenil za outdoorové zariadenie, ktoré, ktoré bolo možné si v Orange kúpiť. No, zo začiatku to fungovalo celkom dobre. Tá služba uh, má charakteristiku takú, že 30 megabitov download, 3 megabity uh, upload. Ono to nejako fungovalo nejaký čas ale začalo to byť čím ďalej tým horšie. Až to skončilo tak, že mal som reálne problém s tým zariadením sa na downloade dostať na viac jak 4, 5, 6 megabitov ako vôbec a na uploade som sa motal niekde možno okolo 1 megabitu. No, tak som usudil, že asi pravdepodobne to zariadenie má najlepšie roky za sebou, čo aj vizuálne, keď som sa, lebo mám ho inštalované na streche, na, na stožiari, keď som sa na ňo pozrel, tak vyzeralo mi také dosť ošľahané vetrom, slnkom, dažďom, osraté od hľubov a všetko možné, takže už to na čo bývalo, toto zariadenie. Mimochodom, je to, je to strašný odpad. Tieto zariadenia, ktoré Orange predáva, nehnevajte sa na mňa v Orange, ale to je, to je strašný odpad, čo predávate. To sú tie ich slavné flyboxy, takto tomu hovoria a neviem, kto to vyrába, ale podľa mojich informácií je to Huawei, kto vyrába tieto zariadenia, bo, alebo ako sa to číta? Huawei, myslím. Hovoria Číňania, že sa to číta, ale bavme sa o Huawei. Eee, otrasné zariadenie. Na... Tu by som sa na chvíľu pozastavil a poopravil sám seba. Eee, nie je to presná informácia. Zariadenia nevyrába pre Orange Huawei. Je to ešte o level horšie. Vyrába to neznáma ázijská firma s názvom Asia Telco. V živote som o niečom takom nepočul. Táto firma vyrába to zariadenie, ktoré Orange predáva pod nejakým svojim obchodným názvom, že Duobox, to je to, je to o, tá, čo sa skladá z tej vnútornej a vonkajšej jednotky. A naopak zariadenie čisto interiérové, ktoré som spomínal pred pár sekundami, je od výrobcu tp -Link. Takže takisto žiadna výhra. Jedno horšie zariadenie, jak druhé. Čiže to tvrdenie o tých low-costových zariadeniach samozrejme platí, akurát nie je to Huawei, je to Asia Telco, no ale tak to je prášťak úhoď. Navyše predáva sa s orinžackým firmerom, bohovie, čo je tom všetko pomenené v tom orinžackom firmeri. Ja možno tak uh, asi tuším, čo, čo tam je pomenené a že z jednoducho tie zariadenia sa chovajú... Už teraz vidím, že divne, a vždy sa aj divne chovali tie, tie zariadenia. Skrátka, je to, je to zlé. Je to, je to low-costové zariadenie. Orange vám ho samozrejme predá za stovku. Takéto low-costové zariadenie, reálna hodnota toho, možno keď je, keď je 30 eur, tak to som možno že aj prehnal, lebo fakt akože to, to, je, to je otras. A nič iné si v Orange objednať neviete, len takéto zariadenie. Takže ja som niekedy začiatkom tohto roka začal celú situáciu v Orange reklamovať. Normálne som podal reklamáciu, kde som sa teda stiažoval na, na, rýchlosť pripojenia a toto. Tak poslali ku mne domov technika, technik prišiel, pozrel, skonštatoval, že všetko je v poriadku, pravdepodobne je tu úplne plná základňová stanica a nič sa s tým robiť nedá, proste takto to je, naučiť sa s tým žiť, super. Uh, úplne som sa neuspokojil s touto odpoveďou, pravdu povediac, tak som opakovane podával do Orange reklamáciu a teda aj s tým, že by som mal záujem o, o, nové koncové zariadenie. Orange, Orange reagoval No, tak ak reagoval štandardne, korporátne, takže nič sme samozrejme nevyriešili s Orangeom, ani som sa neprepracoval k zariadeniu novému, lebo nejak z toho zišlo nakoniec. Ja som teda, sa v Orange dožadoval, či mi som nevedel dať nejakú inú službu, som ochotný to zaplatiť, nejaké kľudne profesionálne, profesionálne rádio, chápem, že tie náklady budú niekde úplne inde, ale ja by som fakt potreboval stabilné e, pripojenie. A tie, tie základňové stanice Orange nie sú zas až tak ďaleko od to, aby sa tu nejaké normálne rádio medzi nimi nedalo naťahnuť, ale ja neviem, tak buď zrejme Orange takúto službu neposkytuje, alebo poskytovať nechce, alebo som príliš malý zákazník na toto, neviem, ale jednoducho Orange nebol ochotný s tým robiť nič na konci dňa s celou touto situáciou. Ponúkli mi zľavu, no tak na zľavu sa vám môžem z vysoka vykašľať, na, na, to som není odkazaný. Takže ešte, a keď som teda načrtol peniaze, tak len aby, aby ste mali predstavu, ja platím Orangeu za všetky služby, ktoré od nich využívam mesačne niečo okolo 138 eur. Mám tam niekoľko SIM kariet, data sa mi, sa, mi, sa mi zrátavajú na tých SIM kartách, lebo ja tú spotrebu mám fakt veľkú dátovú. Dneska mám na mobilných zariadeniach a na tablete dohromady na tých datových SIM kartách, ja neviem, niekde možno 60-80 GB mesačne, čo mi, čo mi nejako stačí. Lebo, tak ja som buď, buď, robím full z domu, alebo som niekde v teréne, takže ja som buď odkázaný na domáce pripojenie, alebo alebo mobilné LTE. Není to o tom, že by som bol teraz nejaký high spender a ťahal torenty a neviem, jak zneužíval tú sieť. Nie, normálne robím, normálne, normálne fungujem a potrebujem tú, tú sieť, aby fungovala spolahlivo. Tak som hľadal ten teda nejaké riešenie, že, že čo s tým Mimochodom, veľmi ma potešilo, keď som zaznamenal takú aktivitu, že operátori sa dohodli, že sa dohodnú aj s poskytovateľmi, alebo teda s distribútormi elektriny, že distribútory elektriny budú aj v malých dedinách na, na stĺpoch ťahať, ťahať optiky, čo je podľa mňa super, malo to tu byť pred 20 rokmi, ale buďme radi, že je to tu aspoň teraz, alebo teda možno to bude, lebo ja hovorím, dohodli sa, že sa dohodnú, bohu, jaká bude realita, či vôbec takéto niečo bude bude niekedy realitou aj na našej dedine mm, uvidíme, tak ale zatiaľ musíme pracovať s tým čo máme, čiže nemáme nič máme, máme LTčko od Orange tak som hľadal teda nejaké možnosti ako celé, celé toto vyriešiť, keďže Milko Orange mi riešenie ponúbil, no, nevedel žiadne no nevedel žiadne a, a, alebo teda vdával mi riešenie, ktoré mi nič neriešilo čiže zľavu, no tak zľavu si môžeš nechať Dobre. Tak, takže začal som hľadať a našiel som našiel som takéto zariadenie toto. Pozrite sa. Toto je LTEčkový modem od spoločnosti Mikrotik. Mikrotik asi veľa z vás pozná. Vyrábajú sieťové zariadenia celkom, celkom solidnej kvality. Sieťové zariadenia. Toto má priemer 40 cm. Je to, je to ocelové sito v tomto celom. Tuto vnútri je zavretý lte modem, ktorý má tú antenu a, a teda keď to veľmi zjednoduším, ako to funguje, od tohto sita sa odráža signál sem, antena ho príjma a naspäť vysiela ho von. Začal som testovať toto, to, toto LTE zariadenie, bol som veľmi prekvapený, aký obrovský rozdiel je medzi týmto a medzi tým sprepačeným sračkovým Huaweiom, ktoré, ktoré dodáva Orange a ten, ten rozdiel je fakt obrovský. A najlepší aj rozdiel v cene, to sa mi tiež páči, lebo toto, čo som vám práve ukázal, tento mikrotik, vychádza na 130 eur a Orange, ten Huawei vylovený z potopenej lode predáva za 99 eur, čo sa vôbec nedá porovnať. Technologicky tiež úplne odveci orinžacky Huawei vyhodia vám von outdoorovú jednotku, ktorá je pripojená koaxiálnym káblom s indoorovou jednotkou. V outdoorovej jednotke tej, ktorá je vonku, je, je SIM karta nainštalovaná, takže to je také riešenie fakt akože z minulého storočia. Minimálne možnosti konfigurácie, nič s tým neviete robiť, no, no o ničom zariadenie. Navyše Teraz veľmi technicky budem hovoriť. Ja, ja som potreboval vyriešiť bridge, bridgeové pripojenie, čiže ja som potreboval, aby IP-čku dostávalo moje sieťové zariadenie, ktoré mám doma, kde mám proste Firewall a všetky tieto veci a nie, aby, aby IP-čku od Orange dostával dostávalo ten, ten Huawei. Čo to, te, tento mikrotik to umožňuje, tam tá funkcia sa volá pass passthrough, Čiže ip IPčková časť je ukončovaná na mojom routeri, radiová časť je ukončovaná v tom, v tom tajneri. Funguje to perfektne, funguje to presne tak, ako som si predstavoval, aby to fungovalo. Takže no, porúčam Orinžu, keby ste chceli niečo normálne zaradiť do portfólia, tak mikrotik. Uh, nie tí činania, s ktorými sa neustále ťaháte za prsty a predávate tie, s prepačením, sračky, ktoré produkujú. Uh, takže ono, to, toto funguje, toto funguje veľmi dobre, no ale keď som, keď som to skúšal, tak som prichádzal na nejaké veci, o ktorých vám Orange nič nepovie, o týchto veciach, uh, ako fungujú. No tak uh, poďme sa na to pozrieť technicky. Orange, uh, LTE-čko, vysiela na v, v dvoch frekvenčných pásmach. Ja si teraz tuto pomôžem tabletom, lebo aby som to, aby som to povedal úplne, úplne presne, že, že čo to je malý moment. Takže Orange využíva dve frekvenčné pásma. Jedno, je, jedno pásmo je tzv. 7 pásmo, kde, kde je frekvencia pre downlink, teda na sťahovanie, od 2620 do 2690 MHz, čiže je to 26 GHz, a plink, teda na odosielanie dát, je frekvencia od 2500 do 2570 MHz, čiže 2,5 2 GHz. A potom využíva ešte tú, túto, túto 7, 7 pásmo, ja volám, že to je tzv. meské pásmo, lebo to sú, to sú krátke vlny. Výhodou týchto krátkých vln je, že ľudovo povedané do, do tejto krátkej vlny viete narvať e, väčšiu prenosovú rýchlosť. Jej problém je, že sa dá šíriť na kratšie vzdialenosti a tým, že, tým, že tá, tá, vlna, tá, tá vlna je krátka, tak má problém prestupovať pevnými prekážkami. Takže má naozaj problém preniknúť stenou, strechou a tak ďalej. A potom Orange, myslím, že toto je jeho výhoda oproti ostatným operátorom, má k dispozícii ešte jedno frekvenčné pásmo, to je pásmo 20 a pri tomto, na tejto 20 downlink funguje na frekvencii od 791 do 821 MHz a uplink v 20. pásme je od 832 do 862 MHz. Rozdiel medzi týmito dvomi pásmami, teda ako som už povedal, je v tom, že to 7. pásmo na tej vyššej frekvencii je, je na kratšie vzdialenosti skôr vhodné do mesta a toto kratšie pásmo, teda to, to 20. pásmo, ja hovorím, že to je tzv. dedinské pásmo, lebo je skôr vhodné na, na šírenie signálu na dlhšie vzdialenosti. Je to dané zase nejakou charakteristickou, fyzikálnou charakteristicko, charakteristikou tej rádiovej vlny. Akurát je problém, že do tejto nižšej frekvencie natlačíte aj menšiu šírku prenosového pásma, čiže dáte do toho menej megabitov do, do toho narvete. No a teraz čo vlastne e, nastáva v dedinských oblastiach v orinďadskej sieti? No tak stane sa toto, že keď máte normálne zariadenie typu, typu mobil, tak ten mobil tu má takú antenku, pomerne malú, e, vnútri to zariadenie. A ako som hovoril, keďže to, keďže to rýchlejšie pásmo má problém prestupovať e, pevnými prekážkami, ako stenami a tak, a všeobecne v tej voľnej krajine sa, sa horšie šíri, tak e, za normálnych okolností na mobilné telefóny a na všetky malé zariadenia, vrátane tabletu, lebo to je tiež malé zariadenie, tak e, sa vám tam automaticky náladí to dedinské pásmo. To, to. Koľko to bolo? To niečo okolo 800-800 MHz. Takže realita je taká, že v rámci toho dedinského pásma, toho, tej, tej nižšej frekvencie, máte nižšie prenosové rýchlosti. Sú nízke, ale dostatočne vysoké na to, aby, aby ste vedeli v tom relatívne normálne fungovať s nejakými obmedzeniami. Pozrite si na to maximálne nejaké HD video, ten, ten, tá odchádzajúca rýchlosť je tiež nízka na tom Aplinku, to je niekde okolo 1 megabitu, takže ono to nejako ledva stačí na prácu. Uh, problém toho pripojenia je, že ono je strašne nestabilné, strašne to rýchlosti kolíšu. Tej, uh, ako fakt to brutálne chodí hore-dole, keď si robíte nejaké meranie rýchlosti, tak vidíte, že, že to naozaj že, že, skáče, fakt brutálne to skáče, ako bez problémov o, 50% tam skáču tie prenosové rýchlosti. No. Uh, a teraz, toto, ten, tento mikrotik má takú možnosť, že vy viete Úplne, úplne presne viete v ňom konfigurovať všetky nastavenia týkajúce sa lte Takže vy v ňom viete aj natvrdo vybrať pásmo, v ktorom to bude fungovať. Všetko v ňom viete natvrdo vybrať. Keď mi, keď mi ten mikrotik prišiel, toto je už druhý, jeden má hodený hore na streche a normálne funguje. Keď mi ten mikrotik prišiel, tak som sa s ním začal hrať a začal som teda experimentovať a skúšať to nejako vyladiť. A prišiel som nejakým záverom, že keď chcete, alebo teda štandardne, hodnota, hodnota MTU, a teraz sieťari mi, mi, pre, mi prepáčte, hodnota MTU, neviem, či, či budem vysvetľovať úplne detálne, tuším, čo to, čo to MTU je, ale úplne neviem, či vám to viem prerozprávať, čo to je. Uh, MTU je v skrátke, že Maximum Transmission Unit, čiže je to uh, je to veľkosť nejakej najväčšej dátovej jednotky, možno paketu, je e, v tej sieťovej teórii fakt nie som dobrý, ale proste je, to, je, je to nejaká najmenšia jednotka, keď sa nám teda fragmentuje ten prenos, ktorá môže byť prenesená. Štandardne tá, táto MTU býva nastavená na hodnotu, na hodnotu 1500 bajtov. čiže je to 1,5 kilobajtu. Dúfam, že som to fakt nepomilno. Je to áno, 1500 bajtov. A tak je to aj defaultne prednastavené vo väčšine zariadení na, na 1500 bajtov. Problém akurát je v tom, že LTE ako sieť pre, z dôvodu architektúry tej siete je vhodnejšia veľkosť tohto MTU na 1428. Toto ale neviete neviete nastaviť. Ja neviem, ako to majú nastavené mobily, no v mobile, to určite nenastavíte, túto veľkosť, netuším, že či si to, oni nejak, či si to mobil vie nejak dohodnúť so sieťou, ako nastaviť MTU alebo čo. Ale na tomto mikrotiku si MTU viete nastavovať normálne, manuálne na hodnotu, ako chcete. No takže som to natvrdo nastavil na 1428 bajtov hodnotu MTU. A naozaj, že to pomohlo, tie, tie rýchlosti boli oveľa zaujímavejšie. No a, a najväčším zistením pre mňa bolo, že ja viem prepínať tie frekvenčné pásma. A teraz v čom je pointa? Totižto, keď máte ta, takéto zariadenie, ktoré má, ktoré má veľkú tú, tú, tú odrazovú plochu a aj relatívne veľkú antenu, ktorá vnútri je neporovnateľne väčšia s mobilom, dokonca by som povedal, že niekoľkokrát väčšia ako je v mobile, je tá, je tá antena n-násobne väčšia tak je to vyslovene, že game changer v tom prípojení z toho dôvodu, že vy dokonca aj indoor, vnútri, pod strechou, ako som ja, alebo som vlastne v podkrovi som to testoval, čiže najhoršie možné rádiové podmienky, Takže vy aj v podkroví viete, viete vlastne dosiahnuť to, že dokážete jednak príjmať a aj vysielať na tej vyššej frekvencii, to znamená aj s vyššími prenosovými rýchlosťami. Tak som začal testovať a bol som fakt prekvapený, lebo na to, že som to testoval z podkrovia, tak som s normálnou dátovou SIM kartou od Orange dokázal dosiahnuť, myslím, že v píku to bolo, čiže tú najvyššiu rýchlosť, ktorú som nameral, bola, mám pocit, že 62 megabitov na downlinku, čo je ako brutál, to klobúk dole pred Orangeom. A na aplinku sa mi zdá, že som sa dostal na nejakých 12 megabitov na maximum, čo sú veľmi dobré hodnoty ako na to, že to je v LT, na to, že to je rádio, je to fakt dobré. Jediný problém je, že to je fakt nestabilné, ale to je problém asi LT ako takého. Takže keď som vyhodil, keď som takúto antenu vyhodil vlastne na strechu, na stožiar, a dal som do toho tú, tú SIM kartu s tým pevným LT na domá, tak... Dosahuje to presne tie hodnoty, ktoré Orange deklaruje. Dosahuje to 30 megabitov stabilne na downlinku, 3 megabity stabilne na uplinku. Žiaľ, toto sú toto sú limitné hodnoty tej služby. Tam sa nedostanete na vyššie hodnoty, lebo jednoducho Orange to, to orezáva v, v nejakom vašom profile tej, tej SIM-karty. Takže tam sa jednoducho nedá ísť vyššie. Ja som si priplatil ešte zvýšenie uploadu na, na 5 megabit, čo veľmi pomohlo a tiež to stabilne drží. Takže dneska, keď si robím testy, a už robím pravidelne tie, tie testy rýchlosti, tak mám stabilne 30 megabitov na downloade, 5,5 na uploade a super. Akože to, to, toto je fajn a vnútri, vnútri indoor, keď sa s tým hrám a naladím sa na, na tie vyššie frekvencie, tak takisto to chodí celkom, celkom dobre. Takže týmto videom som vlastne chcel povedať to, alebo chcel som dať návod ľuďom, ktorí sú v podobnej situácii ako som ja, že teda Potrebujú mať normálne pripojenie na internet, nechcú ísť cez dedinských wi károv z mnohých dôvodov, vrátane bezpečnosti, ako to o tom by sa dalo natočiť celé samostatné video, prečo by som teda ja neodporúčal využívať tieto služby. A nechcem sa nikoho dotknúť, ako som povedal na začiatku, určite aj táto služba má svojich klientov, ale pre mňa tá služba nie je jednoducho vyhovujúca. Čiže ak riešite niečo podobné ako ja, odporúčam zariadenie od mikrotiku. Ja vám presne poviem, že čo to za zariadenie je. Je to, že mikrotik LHG, mikrotik LHG LTE kit. Normálne dáte do toho, do SIM kartu, do toho zariadenia. Vyhodíte to, a chodí to jak oči. Nedá sa to vôbec porovnať s tými odpadkami, ktoré vám je schopný dodať Orange, ktoré sú iba o 40 eur lacnejšie, čo absolútne tá, tá cena v tomto vôbec, vôbec nehra rolu, lebo s týmto sa dostávate úplne niekde inde s takýmto zariadením. Čiže ak, ak to chcete vylepšiť, riešte si to po svojom, vykašlite sa na to, čo vám dáva operátor. Ja mám dokonca podozrenie, že v tých ich Huawei, ktoré predávajú, majú nejakým spôsobom modifikovaný software, optimalizovaný, aby im to v tej sieti lepšie chodilo. Ja aj celku chápem, že Orange asi nie je úplne šťastný, keď v sieti sú takéto zariadenia, aké mám ja, lebo, lebo Parazitujú? ne no, neparazitujú. Ja na ničo neparazitujem, tak využívam to, čo som si zaplatil, akurát uh, mám to zariadenie lepšie, kvalitnejšie, s ktorým, s ktorým komunikujem. No a zároveň to má celkom pointu a to, to teraz vyslovene poviem, že hek, teraz mi oni naozaj nepoďakuje za toto, ale ja to tak používam. Vy si viete priplatiť na normálnej datovej SIM karte takú službu, že nemerané video, čiže nemeria vám prenosy dát pri videu, čo ja využívam, lebo však žijeme v modernej dobe, YouTube, Netflix a všetky tieto veci. No a viete urobiť to, že dáte tam SIM kartu s nemeraným videom a viete si z 4 a veci, čo za normálnych okolností nejde. No tak je možno aj otázka o času, kedy to zareže, aby, aby takéto niečo nefungovalo. No a takže dostáva sa ku koncu tohto videa. Pointa bola sa trochu posťažovať na, na prístup Orangeu k, k týmto pripojeniam, ktoré ja chápem, že ekonomicky nedávajú veľmi zmysel tieto pripojenia. Chápem, že že prioritu má optika u týchto operátorov, ale naozaj sú tu aj ľudia, nie je tých ľudí úplne málo, ktorí žijú v oblastiach, ktoré nie sú pokryté žiadnym serióznym e, internetom a, a potrebujú to. Takže možno by sa operátor mohol nad sebou, a nielen Orange, možno aj ostatní by sa mohli nad sebou zamyslieť, že zaradiť do portfólia možno kvalitnejšie produkty, možno nepredávať za každú cenu len také čínske, čínske odpadky, ktoré majú. Ja som fakt alergický na tie zariadenia, lebo jednak nič s neviete urobiť, je pomerne nebezpečné to zariadenie, ako nedôveryhodné a milión iných vecí by sa k tomu dalo povedať. Takže, takže zhruba toto som chcel tým dnešným videom. A myslím si, že som asi nezabudol na nič. Uvažujem, či som chcel ešte niečo k tejto tebe povedať. Ale myslím si, že nie. No. Ale, ale zaujímavé bolo, ak toto video, video vznikalo, že ja ho fakt na trikrát tri som ho mal natočené, toto video, kde som si celkom nevyberane vyjadroval Gorin, že dobre, že som ho nezverejnil a vychladol som, lebo som to robil, to video, veľmi v návale nejakých emócií a tak som trošku vychladol a natočil som si to v kľude znovu. A myslím si, že z pohľadu kvality siete z tohoto videa Orange vôbec nevychádza zlé, ako fakt, že tá sieť je dobrá, no len problematické sú tie koncové zariadenia. A to je všetko, čo som k tomu chcel povedať. Čaute!